Chcel som vlastne na to povedať, že každý piatok budem na... Som strašne unavený, som celý týždeň chorý. No, chcel som povedať, že každý piatok by som to chcel mať tam iného hostia. Niekedy aj toho istého, podľa toho, ako som robil keď s Renom. Zrejme vlastne ešte budem robiť týto Renko, lebo som to robil aj jemu a mne. Chcem prehovoriť, že on si urobí vlastný kanál, dúfam, že mi to vyjde a dúfam, že viac videí budeme spolu. Chceli by sme potom ešte skúsiť, neviem, či to urobíme, ale rozmýšľali sme nad tým s bratom urobiť nejaký spoločný kanál, kde by sme proste dali spoločné videá. Bude to aj na jeho stránke, aj na mojej stránke. Dúfam, že vám to vyjde. Nám teda som strašne unavený, asi si pôjdem za chvíľku zalieť terasu a pôjdem spať. Takže iba toto som chcel povedať a no nič, dúfam, že sa vidíme v nejakých svojich videí. Dole máte, tuto máte lajky, dislajky, komentáre a môžete mi dať aj odber. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a keď áno, tak môžeme takéto video ešte niekedy urobiť. Mám teraz tú aplikáciu, čo robí, že proste môžem polkou brhovky snímať takto a polku takto inak. Že to môže byť dvakrát. Dúfam, že takéto srandovné videá budú vychádzať, chcel by som robiť také niečo, proste mám pretačenie naopak, chcel by som proste robiť video, ktoré bude celý deň, alebo nie celý deň, keď kúsok budem proste robiť všetko naopak. Budem musieť všetko robiť naopak a keď to pretočím v tom filme, tak to bude akože dobré. Chcel by som to skúsiť a keď máte nejaké srandovné aplikácie, ktoré by sa v mojom videu dali využiť, tak mi posielajte, alebo posielajte linky, alebo jak sa volajú, keď môj Facebook máte a bude dole. Ďakujem, že ste toto video pozerali a dúfam, že sa vidíme. Čaute! Pau!